Máme za sebou prvé 4 závody sezóny a keďže mám viac práce s mojou diplomovkou jak mechanici Haasu, tak idem zhrnúť, čo sa za tú dobu stalo vo svete Formuly 1. Sezóna odštartovala prvým závodom v Melbourne Parku v Austrálii a už hneď v úvode sme Surely going to delay the start, but on those intermediates he's driving also slowly and just listen. The lines around this circuit aren't all FIA paint. It's a street circuit 51 weeks of the year. That is absolutely brutal ahead of what should have been his Grand Prix. Dobre, tak ešte raz. Hneď v úvode sme mohli vidieť vypadnutie pár nováčikov a Carlosa Sainza, ktorý je ako magnet na technické problémy. Cca v polke závodu sa rozhodol oprieť to o stenu ďalší nováčik Fernando Alonso. Who do you think will be your closest rookie battle this year? I hope Kimi. Fernando. But no, between the rookies. I wouldn't say Fernando's Fernando's a rookie. Fernando Alonso. He's a rookie. Yeah. A tým pádom máme z krku jediný závod, kde tento mentálny atlet skončí vyššie ako jeho tímový kolega, ale keďže Aston Martin vyzerá, že sa môže byť akurát tak s Haasom o posledné miesto, je to aj tak jedno. Potom sme videli hromadné prezúvanie ako na konci novembra v každom bratislavskom autoservise, no keďže väčšina neodhadla situáciu a začalo jemne pršať, alebo ako Ferrari oznámilo Leclercovi, 3 laps, class 3 rain expected. Potom sa Red Bull rozhodol nechať sa undercutnúť McLarenov, pochovať Lawsona a aj napriek tomu zobrať body za druhé miesto. A medzi tým sme ešte videli krásny odpichnutý Rydberger zakončený tvrdým dopadom na zadnú časť auta od Bortoleta. Po Austrálii následovala China. 我在北京。 kde sa po štarte Verstappenovi podarilo spadnúť zo 4. miesta na 6. a v procese si Leclerc vymazal svoj endplate o koleso jeho tímového kolegu, čo ho spravilo rýchlejším. V prvom kole sme ešte videli Bortoletov výlet do kačírku, no a potom sme už len videli odstúpenie Alonza, pár pekných manévrov na mentálneho atléta, explodovanie predného krydla Tsunodu a Verstappena, ktorý sa dokázal prebojovať na svoju štartovaciu pozíciu, kým paralizovaný Ujo konečne zamával vlajkou. What the fuck is this piece of shit? Potom sme si prišli pekne pospať pri veľkej cene Japonska, ktorú najviac zhrnul prvý komentár pod 8-minútovým highlight videom. V tomto závode sme už mohli vidieť Tsunodu jazdiť za Red Bull, pretože Lawson nebol schopný sa ani dostať na bodované priečky, zatiaľ čo jeho tímový kolega bojuje o titul. Preto asi neexistuje lepší výraz ako skill issue, aj keď rozmohl sa nám tady takový nešvar. Že veľa ľudí na internete plače a obhajuje ho tým, že to auto je postavené na maxa a že sa nedá šoferovať. Ja si osobne myslím, že keď sa niekto dostane medzi 20 najlepších jazdcov na svete, tak ten človek by mal byť schopný prispôsobiť sa tomu, ako je to auto postavené, a keď niekto dokáže s tým autom dojsť ako prvý, tak chyba asi nebude v tom aute. Áno, Max je výnimočný pilot, ale pre neho neplatia iné zákony fyziky. Má rovnaké podmienky od začiatku sezóny ako Lawson, ale ten, keďže jediné čo predviedol bolo 12. miesto, tak si myslím, že Red Bull má plné právo poslať ho do B týmu. Ale naspäť k veľkej cene Japonska, aj keď tam není moc čo rozoberať, no za zmienku stojí brokoličkarov výlet na trávu pri výjazde z boxov a následná sabotáž tímového kolegu, ktorého reálny pace bol o 2 svetelné roky rýchlejší. Ale keďže zase zauradovali Team Orders, tak sme iba videli prvú trojicu dokružiť zvyšné kola na rovnakých pozíciách, z akých štartovali. No a potom sme prišli do Bahrajnu, kde už sme konečne mohli vidieť rozdiel medzi Piastrim a Norrisom. Aj keď Norris sedí na rakete, tak je schopný sa kvalifikovať za Gaslym na traktore. Can career pole! Piastri to pole, and he's beaten Russell by just shy of 0.2 of a second. What can Norris do? Norris, he starts in 6th position as it stands. Čo tiež vyžaduje nejakú dávku talentu. Potom, čo sa väčšina top 10 medzi sebou skúsila pozabíjať, sme mohli vidieť pekný súboj Tsunodu a Sainza, po ktorom však prišiel na radu safety car a fanúšikovia Ferrari boli takí, že no keďže obom pilotom obuli hardy, tak ich pocity boli skôr
a mohli sa rozlúčiť s Ferrari na pódiu, aj keď Charles sa držal do 52. kola, no keďže McLaren postavil stíhačku na kolesách, tak Norris poľahky predbehol Leclerca, ale keďže je to Norris, tak Russell sa mu už dokázal ubrániť a nespáchať pod tlakom atentát, takže skončil druhý, čo je veľmi solidný výsledok pre Mercedes. Až tak solidný výsledok neuhral Red Bull, avšak treba povedať, že to mohlo dopadnúť oveľa horšie, keďže Verstappen bol v jednu chvíľu posledný.